Dobrý deň prajem. Nachádzame sa v mestskej časti Vajnory, kde práve pre vás pripravujeme moderný rodinný dom na predaj. Rodinný dom sa nachádza v novovybudovanej časti, v radovej zástavbe a prislúchajú k nemu dve parkovacie státia priamo pred oknami rodinného domu. Všetky informácie spolu s cenou nájdete na našej webovej stránke, ako aj s kontaktom na mňa, aby sme si vedeli dohodnúť spoločnú obhliadku. Tešíme sa na vás.